Všetky základné školy v okrese sa dnes zúčastnili charitatívnej akcie. Pod dohľadom pedagógov pomáhali v uliciach a krízových centrách bezdomovcom a iným skrachovaným existenciám. Žiaci dostali poučenie nedbať na ich prosby o drobné a alkohol. Nakoniec sa ukázalo, že alkohol žobrali žiaci od ľudí bez prístrešia. Niekoľko chlapcov ich dokonca okradlo o drobné. Učiteľský zbor sa zaviazal, že viníkov potrestá. To je svet, kam to spejeme. Deti kradnú. Ak nezačneš pracovať, budeme musieť kradnúť aj my. Ja si prácu aspoň hľadám. Na gauči? Pred telkou? A čo ty, drahá moja, kedy začneš pracovať ty? A? Stratila si reč? No, čo pozeráš? Rozmýšľam, či ťa mám zabiť hneď, alebo až po správach. Ale prečo? Odkedy pracujú len muži? Od momentu, keď im na dvere klopú exekútory. Ty mi to nikdy neodpustíš. Nie, Florián. Kým budeme bývať v dome tvojej matky? Čo proti nej stále máš? Nič. Ale proti tebe mám všetko. Ty si nás sem dotiahol. Tak pracuj. Život pod psa. Záver našich správ už pravidelne patrí našim kamarátom z ríše zvierat. Pokochajme sa pohľadom na tohto zlatého chlpáča, ktorý svojimi pestami už vyrobil nejeden psí kúsok. To je sila. Stačí ti? Za bieleho dňa? Starosta šetri, chápeš? Ahojte, chalani. Ako kapela? Nelož za mnou a neotravuj. Kedy bude skúška? Zmizni domov. Ak ma budeš vyháňať, poviem Leontíne, že hľadáte speváčku. Ježiš, že nehovor, skúška bude zajtra a teraz už padaj. Díky. Ahojte. No vidíte, ani to nebolelo. No, nazdar. Tarzan, nešti všade, kade chodíš. Dobrý deň, pán Moták. Dobrý deň, pán Moták. Nazdar, chlapci. Ako šlape kapela? Super, len je nás málo. Viete o tom, že som bol basákom v pavilóne Šeliem? Ale no tak. Nehovorte mi, že ste o nás nikdy nepočuli. Boli sme predskokaní senzusu. Vy nepoznáte ani senzus? Tak čo ste to vlastne potrebovali? Chlorid sodný. A na čo vám je chlorid sodný? Do školy na chemiu. A prečo to chcete práve odo mňa? Lebo my sme chudobní. A mama povedala otcovi, že keby bola ako vy, mala by úplne iný život. To povedala tvoja mama? No, a mám vás od nej aj pozdravovať. Tak poďte so mnou, chlapci, dám vám ten chlorid. A nevieš, kedy bude mama doma sama? No to neviem, ale zistím to. Tarzán k nohe, alebo čo? Ďalší chudák, čo si zničí život. To bolo znamenie, Ruženka. Nechceš si moju ponuku ešte premyslieť? Nie. A nepripomínaj mi to. Už som takmer zabudla. Veď o nič neprídeš. Máš pravdu. To najcennejšie mi vzali 70. za kultúrnym domom. Dostala som za to Floriána. Ak by sme sa vzali, vyriešila by sa naša situácia s bývaním. Presťahovala by si sa ku mne. Keď ja neviem. Nechcem sa unáhliť. Ale počkaj. Niečo skúsim. Chvíľu vydrž. No. Ježišku na krížku, mám si vziať tu prítomného Machulu za muža. No vidíš? Daj mu viac času. Nepôjde to. Inokedy ma aspoň pošle do čerta. A teraz mlčí. Jedná sa predsa o vážnu vec. Všetko má svoj čas. Len 3 dní mu trvalo dostať sa z vlastného hrobu. No dobre, počkám do zajtra. A potom mi už dáš pokoj. Sľubuješ? Svätý. Amen. Dali sme tam všetko? No, všetko.
A ešte o kúsok viac. Smrdí to presne ako naša triedna. Som zvedavý na jej výraz, keď sa zajtra pozrie do stola. Motá sa mi z toho hlava, brácho. Mali by sme tu odniesť do školy, kým sú všetci na tej sprostej akcii. Počúvaj ma, čo keby sme to najprv vyskúšali, či to funguje? No, tak to by sme určite mali. To bude Filip. Počúvaj, nevyskúšame to na ňom? Jasné. Pustite ma dovnútra! Chcem s vami hrať v kapele. To je Lea, neotravuj! Ty kokso, čo teraz? Otvor jej! Ja to zatiaľ schovám. Bude horieť nebo, brácho. Švihni si. Už idem. Tarzan, zmizni. Počkaj, už to bude. Dobre. Pohoda. Nech sa páči. Ak mi nedovolíte s vami spievať, poviem babke, že sa tu zamykáte. Dobre, a nezabudni jej povedať, že si kráva. No, ale pekná. Rob si tu, čo chceš. Papa. Chrapúni. A čo ja tu teraz takto sama? Ale prečo sa tu zamykali? Čo zasa vyviedli? Babi? Babi, si tu? Ideš ho potvora. Babi! Tarzan, nezavádzaj. Ako mi mohla ísť? Neskáč na mňa. Rozumel si? Ani pre seba nemám, nie že pre teba. Švíhaj preč. Tvojho ansiáša, pustíš ma? Ale teraz si ma nepraj. Ujo Machula! Nie je s vami naša babička? Nie, ja som tu sám. Hrám sa s Tarzanom. Musím ju rýchlo nájsť. To bude babička veľmi prekvapená. Akého má vnúčika. Babi! Čistý vzduch. Vedúci, takto. Nikdy sme spolu dobre nevychádzali a tiež som po tebe nikdy nič nechcel. Som ochotný venovať 30 eur miestnemu kostolu, ak presvedčíš Ruženku, aby si ma vzala. Za 100 sa vieme dohodnúť. 100? Kam sa podiela tvoja dobročinnosť a pomoc blížnemu? Za to, čo ste vy spravili, je to ešte stále priateľská suma. No, máš pravdu. Peniaze daj do obálky pod Ruženkine dvere. A teraz ma ospravedlň, mám stretnutie s otcom. Rozumiem. Tá tvoja krv sa nezaprie. Ja? A toto má byť čo? Čo si to tu Ruženka skrýva? Ja už chápem. To je ženská. To je skúška, či to dokážem opraviť. Tá je ale rafinovaná. Samozrejme, že jej to opravím. Vidno, že jej v dome chýba chlap. Vezmem to a prekvapím ju. Tarzan, zales! Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju
Len 6. zmyslom. Ale ja mojím druhým zmyslom počujem dobre a hovorím ti stichni. Keď nebudem trénovať, nikdy zo mňa speváčka nebude, už to pochop. Tebe sa to nepodarí, aj keby si trénovala non-stop. Tak prestaň. No tak, mami. Kam si to dala? Kam si to dala? Kam si to dala? Polícia dnes úspešne zasiahla proti chystanému teroristickému útoku v malej rázovitej Slovensku v dedine Hugo, prestaň vláčiť svoju sestru. Veď to je sused Machula. Aj použiť. Policajné jednotky ho v spolupráci s miestnymi občanmi okamžite spacifikovali. Napriek očitým dôkazom odmietal priznať, ku ktorej organizovanej skupine patrí. Na nebezpečné individuum upozornila susedka. Videla som, ako niečo montuje na záhrade. Správal sa podozrivo, úchylne sa chechtal a stále opakoval: to bude bomba, to bude bomba. Najskôr som si myslela, že to hovorí mne, ale vysvetlil, že nie. Tak som zavolala políciu. Kedy budem v telke? Mami, ona bije mňa. A to si chcel vziať našu babičku. Mohli sme mať pokoj. Horí škola, horí dvor, kričí učiteľský zbor. Za oknami tresky, blesky, zo školy sú triesky. Pustite ma dnu a ja chcem spievať. Oco vám odkazuje, že ak ma nepustíte, tak na vás nabehne. Utekajte lebo, buďte horie nebo. A prečo, no prečo, no lebo si debo. Buďte ticho, vy barbari! Počuli ste, babku? Teba som sa o nič neprosila. Florián, povedz svojej matke, nech na mňa nezvyšuje hlas. Dáme si to ešte raz.